Dobrý deň, budeme žrebovať prvú ligu juniorov pre ročník súťaží 2016-2017. Pristúpime aj pro skupine Západ, kde je zaradených 6 účastníkov. Povedzme si, že tí budú hrať okrem prvej ligy mužov, všetci budú hrať aj teda dva kvalifikačné turnaje, ktorých prvý bude organizátorom DK Nové Mesto nad Váhom, v termíne 25. 27. 11. a druhým organizátorom bude DKP Bratislava v termíne 3. až 5. marca 2017. Takže organizátorov máme, usporiateľov turnaja, a poďme žrebovať čísla pre prvý turnaj juniorov Západ. Číslo 1 bude mať Komárno. ZK Spartak UJS Komárno. Číslo 2 bude mať Slovan Trenčín. Číslo 3 Trnava. Vôcec mládež aktívne Trnava. Číslo 4 bude mať Ekonom SPL Nitra. Číslom 5 sa predstaví kto? Nové mesto nad Váhom, a podľa toho šestka by mala zostať VKP Bratislava. Uh-huh. Áno. Dáme to do súdia ešte raz, pretože budeme žrebovať aj druhý turnaj hneď. Takže pripomeniem, že v prvom turnaji číslo 1 má VK Spartak UJS Komárno, číslo 2 bude mať CLP Trenčín, číslo 3 bude mať POZ Mládež aktívne Trnava, číslo 4 VK Ekonom SPL Nitra, číslo 5 VK Nové mesto nad Váhom a zo šestkou VKP Bratislava. Teraz vyžrebujeme druhý turnaj, čísla štartovacie pre družstva v druhom turnaji. Môžeme, číslo 1. Nové mesto nad Váhom, číslo 2. Ekonom SPL Nitra. Nitra, číslo 3. VKP Bratislava, číslo 4. Sparta Komárno. Komárno zo štvrtou, 5 bude mať Trnava. A zo šestkou by mal byť so Trenčín podľa toho. Čiže rekapitulácia, v druhom turnaji juniorov skupiny Západ nastúpia s jednotkou VK Nové mesto nad Váhom, s dvojkou VK Ekonom SPU Nitra, číslo 3 VKP Bratislava, číslo 4 VK Spartak UJS Komárno, číslo 5 OZ Mládež aktívne Trnava a zo šestkou COR Trenčín. Prikročíme k žrebu skupiny Východ, ktorá hrá dlhodobým spôsobom, kde je zaradených 5 družstiev, čiže číslo 6 žrebovať nebudeme. Ten, kto bude mať podľa rozpisu super a šestku, bude mať v tom prípade voľno. Takže ideme žrebovať družstva od 1 po 5. Číslo 1 v skupine Východ prvej ligy juniorov bude mať Liptovský Mikuláš. Rachmaninka Liptovský Mikuláš. Číslo 2. Zvolen. NDK Lokomotíva Zvolen. Číslo 3. Košice. VK KVS Šport Košice. Číslo 4. Stará Ľubovňa. VKM Stará Ľubovňa, číslo 5 by mal mať Slavia Svidník. A takto aj je, a 6 je voľná. Čiže rekapitulácia žrebu prvej ligy juniorov v skupine Východ pre ročník 2016-17. S číslom 1 nastupí VK Rachmaninka Liptovský Mikuláš, číslom 2 NDK Lokomotíva Zvolen, s číslom 3 nastupí VK KDS Šport Košice, so štvorkou VKM Stará Ľubovňa, s číslom 5 to je Slavia Svidník, 6 ostala voľná. Takže toľko k lige juniorov, ďakujem.